Tak ja si myslím, že pozvanie do tohto programu je cťou. Je to program, ktorý, pokiaľ je to len trochu možné, vždycky sledujem a pána Krausa považujem za úplne najlepšieho talkmajstra, aký v našich krajinách existuje. No, mne sa práve páči, že tí ľudia, ktorí robia ten rešerš, sa síce ozvú a poprehadzujú sa nejaké informácie, ale nakoniec je to vždycky na ňom. To znamená, že prečo by som to mal vedieť, prečo by som si vlastne mal vyrobiť sklamanie tým, že budem vedieť otázky. Jak to všetko zvláda, keď má slovenského producenta? Viete čo, ja mám vždycky také pnutie, ktoré niekto nazýva trémou. Ja to nechcem povýšiť na toto štádium, to znamená, ja to naozaj nazývam pnutie, to znamená, to je taký, skôr by som povedal, taký pocit zodpovednosti, že aby človek nevyzeral ako pakol a aby ten rozhovor mal nejaký zmysel.